V súvislosti s prasacou chrípkou Svetová zdravotnícka organizácia zvýšila stupeň varovania pred pandémiou na 4. stupeň, čo znamená, že rastie hrozba globálnej epidémie. Stúpa aj počet nakazených a mŕtvych. 3 podozrivé prípady majú aj v susednom Česku. Po Španielsku 2 nakazených v Európe potvrdilo aj Škótsko. Pacientov s prasacou chrípkou majú už aj na Novom Zélande a v Izraeli. Ide o 26-ročného muža, ktorý sa vrátil z Mexika. Podávajú mu Tamiflu a je pod stálym dohľadom. Najviac infikovaných okolo 2000 je ešte stále v Mexiku. Podľa neoficiálnych informácií smrtiacemu vírusu tam podľahlo viac ako 150 ľudí. Mnohým úmrtiam sa podľa miestnych úradov dalo predísť. Ľudia neskoro prichádzajú do nemocnice, pričom stále zdôrazňujeme, že liečba je najúčinnejšia v prvých dňoch ochorenia. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie treba brať vírus prasacej chrípky vážne. Podľa najhoršieho scenára by sa ním mohli vo svete nakaziť 100 milióny ľudí a milióny by mohli chorobe aj podľahnúť. Okrem strát na životoch môže vírus paralyzovať aj jednotlivé ekonomiky. Príkladom je Mexiko, kde sa v hlavnom meste takmer úplne zastavil život a turisti sa tejto obľúbenej destinácii začínajú vo veľkom vyhýbať. Jana Žitňanská, televízia Markíza.